Veľká noc nemá pevný termín v kalendári. Je to pohyblivý sviatok a v roku 2008 pripadol na 23. marca. Veľkonočná nedeľa pritom nemôže byť skôr ako 22. marca a neskôr ako 25. apríla. Fašiangy pred 12 rokmi trvali teda krátko a všetci sa museli tomu chtiac, nechtiac prispôsobiť. Týkalo sa to aj seniorov z nášho regiónu, združených v jednote dôchodcov na Slovensku. Okresná organizácia so sídlom v Žarnovici pripravovala každoročne sériu viacerých podujatí. Na začiatku to bývali pravidelne fašiangy. V roku 2008 museli byť naplánované už na 25. januára a podujali sa ich usporiadať seniori z Hrabičova. Napriek šibeničnému termínu sa svojej úlohy zhostili k všeobecnej spokojnosti. Môžete sa o tom nakoniec presvedčiť sami. Máme pre vás pripravený záznam z tohoto fašiangového veselia. Ctené dámy, veľa vážení páni, chcem vám oznámiť, že fašiangy sú už tu. Mám milú povinnosť požiadať starostu obce pána Janka Repiského, aby prišiel ku mne ako najvyšší gazda a správca našich dvorov a dal nám povolenie vstúpiť do všetkých dvorov, gazdov navštíviť, komíny prešacovať, ale aj do komórkov nakopnúť. Potom oživený trunkom všetkých veľmi dobre vytancovať a tak fašiango sláviť. Prosím ťa, Janko. No, fašiank nerad odmietnúť. Žiadam gazdov, aby brány pootvárali, psovku uvazovali, doma všetci boli a povinnostiam sa nevyhýbali. Otvorené. Ešte by som do fašangu chcel prispieť fľašou hriateho a mestom zloty. Skoro sa mi hlava zakrútila, lebo som zarozmýšľal, aký je kurz medzi eurom a zlotým teraz. Asi rovnaký bude. Dobrý podvečer, ja som notárka tejto doliny. A preto čítavam tieto noviny. Overujem, potvrdzujem, prihlasujem na tomto dvore, že ak bude všetko riadne napísané a v krčme u Kaliaka do jedného roku vyvesené. Ak niekomu bude chýbať bránka, u nášho starostu tu hľadajte. No kozu tam už nenájdete. Ani sliepku, ani kus slaniny, ani klobásky. Tu asi mačky požrali. A určite ste za to všetko nám dali, že ste nám fašiank venovali húrky, klobásy a fašianku dajte a dobre sa tu majte a veselo sa zabávajte. Ja ďakujem, pani notárke. Fašianky sú tu zas, ten chladný zimný čas. Zima nás neodradí, zábavu máme radi. Zima nás neodradí, zábavu máme radi. Thank you.
Nešte nemali, ale máme čil. Áno, teda ničoho. Ani kravu, ani kozu, ani dobrú ženu. Ale kušťo košky som tam našla. Kušťo košky. Tak to. Dobre. Božia by bola, kde je baran? Baran, hello, nemáme nič. Barana dole zapytlíkáme. Nemáme nič, nemáme. Chlapi, ženy sa tancujú, presku polku dokola. Niektorí to dajú bosy, a návada je výborná. Niektorí tancujú bosy, a návada je výborná. Bývajú ško veselí, keď sa všetci zabávajú, málo sme uplážení. Pašiankovú zábavu dôchodcov z okresu Žarnovica v roku 2008 usporiadala základná organizácia Jednoty dôchodcov na Slovensku v Hrabičove. 25. januára sa v miestnom kultúrnom dome zišlo okolo 120 účastníkov z 13 základných organizácií, vrátane troch organizácií zo Žarnovice. Oficiálny názov podujatia nakoniec znel Fašiangové vylomeniny, Fašiangové veselie v Hrabičove. Patronát nad jeho konaním prevzal starosta Hrabičova Jan Repiský a členovia výboru základnej organizácie pod vedením predsedu Antona Šipikala. Moderátorom a akýmsi DJom bol domáci Jozef Holý. Hostiami večera bol predseda okresnej organizácie inžinier Jozef Husár z Žarnovice, ďalej primátor Žarnovice Kamil Danko a starostovia Kamil Blaho z Voznice, inžinier Jan Tomáš z Župkova a Pavel Mesiarik z Kľaku. Všetko bolo, ako má byť. Rátanie výbornej večere a pestrého občerstvenia. Kultúrny program pod názvom Fašiangový sprievod nacvičili a predviedli účinkujúci v réžii Eduarda Drinka. A keďže sa Fašiangové veselice zvyknú končiť pochovávaním basy, nebolo tomu inak ani v Hrabičove. Tento akt predviedla žarnovická spevácka skupina Prameň s vedúcou Irmou Dankovou. Fašiangové vylomeniny, Fašiangové veselie v Hrabičove sa vydarilo, jeho účastníci odchádzali z Hrabičova spokojní. Fašiangy ďulice zase sme tu v tomto fašiangovom čase. Hej, fašiangy, kurice, Veľká noc už príde. Prišli sme aj vás pozdraviť a čas fašiangov ukončiť. Hej, fašiangy, kurice, Veľká noc už príde. Vážené, smutné zhromaždenie, zišli sme sa tu dnes tejto podvečernej chvíli, aby sme sa s milou našou basou rozlúčili. Basu našu dnes nemu podzem čiernou ukryli a spomienku na ňu do srdc našich blíz. Pamiatku uctili, každý po svojom zabili. Ale mi niekto. Ale sľubujeme, že smútok dodržíme v neustálom tréningu do tvojho návratu. Určite vydržíme. Uložíme si ťa tu v krypte
u nášho starostu, aby si nám krčme sem tam pri Polobecku aspoň namysel hrala. A vy, milí prítomní, vytiahnite tučný pubilár. Len čo farár prvé slovo moje, môj klobúk je, ale neviem, mám kýblik. Môj kýblik sa k vám dostaví a príspevky na kár povyberá. Lúčime sa s tou, čo na krivo leží. Kostolník, neviem, čo som to pil. Dolores, Dolores, naučia ťa v krčme mores. Lúčime sa so zatratenými dušami hriešnikov a bezbožníkov, ktorých obláznili tvoje struny do tanca, bezbožného v krčmách začadení. Dolores, Dolores, naučite ma, naučíme sa mi more. O, osvetli nás, aby sme chápali, čo sa tu robí. Spomeň si aj na tých, čo v lani v poste chlastali. A odpustím taký liter. Ochraňuj nás pred zvýšením cien v našej krčme. Nedopust nám infarkt. Stále. Čítaj, ako je testament. No, viem, čítaj. Ale
je to tak, že tie svoje ovečky, tie svoje základné organizácie musí takým spôsobom zachovať, až doteda nejakedy sa za seba sa preberie, aby nestratili tréning, pití a v podobných veciach. Takže je to odkaz na furt preňu. My sme tu spievali vdovice, vdovci a vdovice. Ja by som chcel teda mene tejto basy, ktorá to povedala, povedať jednu vec. Aby hasiči v tejto dedine boli takí schopní, aby mali dobré prúdnice. Nech sa tešia vdovice. Tak. Všetko najlepšie na poprejala pri svojom odchode, pri svojom skone a povedala jednu vec. Nezabudnite na mňa a nezabudnite, že sa vráti. Takže áno, tak budeme čakať a budeme sa tešiť. Dovolte mi z poverenia smutiacej rodiny poďakovať vám za vašu prítomnosť na rozlúčke so zosnulou našou basou. Čím ste preukázali posledný hod jej umlčaným strunám. Taktiež chcem poďakovať aj všetkým, ktorí nám počas smutočného faktu akokoľvek pomohli, či už finančne, alebo pohostením. Úprimne a z celého srdca ďakujeme. A teraz vás pozývam všetkých na kar, ktorý pre vás pripravila smútiaca rodina.